Fínsky neporaziteľný fenomén Nightwish sa vracia na Slovensko. 14. júna na amfiteátri v Banskej Bystrici vypukne famózny megakoncert najznámejšej fínskej skupiny za podpory momentálne takmer rovnako populárnych švédskych Sabaton. Udalosť roka 2015 a aktuálne najpredávanejší koncert už 14. júna v Banskej Bystrici na amfiteátri. Vstupenky v sieti Ticketportal. Roková legenda 80. rokov Accept po svojom veľkolepom reunióne konečne navštívi aj Slovensko. V rámci svetového turné Blind Rage sa predstaví svojim fanúšikom na jedinom koncerte v Banskej Bystrici už 28. mája. Sprevádzať ju bude superskupina Unisonic s Michailom Kiskem a Kai Hansenom v zostave a Masterplan Rolanda Grapova. Príďte si vypočuť najväčšie hity legend a vychutnať si aj ich nové svieže skladby. 28. mája Amfiteáter Banská Bystrica. Vstupenky v sieti Ticketportal. We'll be right back.
Yeah.